Nemôžem sa na to pozerať, aby sme zachránili životy ľudí. On kašle na tých ľudí, pre neho sú to čísla. Musím povedať, že mne je vlastne Igora Matoviča už len ľúto. Považujeme za absolútne nevyhnutný odchod ministra Richarda Sulíka z vlády Slovenskej republiky. Kontinuita pre Slovensko je nepriateľná. Tu musí prísť zmena a Hlas je pripravený takúto zmenu priniesť. 30. septembra ideme vyhrať voľby a postavíme novú vládu. Všetci chcú vždy vyhrať a my sme pripravení vyhrať. Férovosť a spravodlivosť pre všetkých, že dnes sme hnutie plne pripravené na voľby.